Kto sú piaristi? Niekedy dostávame otázku, čo vlastne znamená slovo piaristické v názve našich škôl. Niekedy si ho dokonca zamieňajú so slovom pianistické. No pojem piarista alebo piaristický pochádza z latinského slova pius, čo znamená zbožný. Tento výraz je súčasťou pôvodného názvu našich škôl schole pie, teda zbožné školy. Piarista je kňaz a reholník, ktorý pôsobí na piaristickej škole. A piaristické školy teda čerpajú svoju identitu z rehole piaristov, ktorú v roku 1617 založil španielský kňaz a svetec Jozef Kalazanský. Jeho cieľom bolo riešiť hlbokú krízu vtedajšieho vzdelávania. Keď svätý Jozef Kalazanský v roku 1648 zomieral, zanechal svojim životom odkaz pre budúce generácie. Vychovávať deti a viesť ich k dobru je najvznešenejšie povolanie v cirkvi. Tým zdôraznil význam vzdelávania a výchovy najmä pre chudobných. Po celom Taliansku a ďalších krajinách Európy zakladali piaristi bezplatné ľudové školy a učili bez nároku na mzdu. Dnes pôsobí vo svete približne 1400 piaristov v 44 krajinách, kde pokračujú v misii svätého Jozefa Kalazanského. Poskytovať kvalitné vzdelanie a výchovu v duchu kresťanských hodnôt. Aj my piaristi na Slovensku naplňame tento kalazanského sen vo svete.